Ahojte, pozývam vás z tohto nádherného lesa, kde vládne hmla, krásny vzduch, do štúdia Alma, pretože v nedeľu 30. októbra tam budeme viesť viac ako len koncert v kruhu spolu s mojimi kolegami Janom Smolíkom a Milanom Surgošom. A budeme spoločne spievať, hrať, tancovať, rozprávať sa, budeme v teplúčku. A verím, že prežijeme spolu opäť nádherný čas. Tentokrát sme si vyhradili až 6 hodín, takže nebude sa kam ponáhľať, môžeme ísť veľmi do hĺbky, ale zároveň budeme spolu vo veľkej radosti. Všetko sa dozviete pod videom. Tešíme sa na vás.